Vítajte pri televíznych obrazovkách. Aj dnešnú farmársku reví sa určite oplatí pozerať, pretože uvidíte napríklad najlepšie slovenské chovateľky mäsového dobytka, ale aj umelú inteligenciu v poľnohospodárstve. Viac podrobností o dnešnom vydaní práve teraz. V prvej dnešnej reportáži sa vyberieme do Kokavy nad Rimavicou. Rodina Lašákovcov tu veľmi úspešne chová mäsový dobytok. V druhej reportáži vám ukážeme, ako môžu najnovšie technológie pomôcť poľnohospodárom vylepšiť ekonomiku, ale aj ekológiu. V treťom vstupe budeme pokračovať v reportáži o prípravkoch, ktoré pomáhajú vinohradníkom ochrániť úrodu pred chorobami. No a v listárni budeme radiť divákom, ktorí podľa nášho návodu vypestovali moruše zo semena. Gazdovstvo v Kokave nad Rimavicou, na ktoré vás teraz pozývame, je zaujímavé tým, že na ňom hospodári nevesta so svokrou. Ale tým to nekončí. V súťaži o najslovenský chov totiž nevesta svoju kategóriu mäsového dobytka vyhrala a svokra skončila tretia. Kto už raz zavítal na diel nedaleko Kokavy nad Rimavicou, určite bol nadšený z malebnej prírody, krásnych výhľadov či pekne obrobenej krajiny. Nemalú zásluhu na tomto idylickom mieste má pani Mária Lašáková, ktorá sa tu aj so svojím manželom rozhodla pred pár rokmi gazdovať, hoci mali aj svoje civilné zamestnania. Mali sme obidvaja svoje zamestnanie, manžel robil energetiky, elektrikára, ja som robila v materskej škole pri deťoch. No ale keďže sme si postavili tú chatku a boli tu dookola tie pozemky voľné, tak sme uvažovali nad tým, že by to bolo nejako spásať, že tá príroda bude krajšia, čo sa nám aj podarilo a nejako ju udržiavame. Aj keď nie tak celkom, ako by sme chceli, lebo tu je veľmi tvrdý terén. Pri pohľade na krajinu, kde Lašákovci gazdujú, im vyčítať ani nie je čo. Možno skôr obdivovať ich odvahu, pustiť sa do práce so statným mäsovým dobytkom. Sme začali pásť herefordský dobytok, ktorý sa nám tu ujal. No a v roku 2000 sme sa rozhodli, že nakúpime plemenný materiál, francúzske Charolais, lebo sme boli na výstave vo Francúzsku na Svetovom kongrese Charolais, tak sme sa rozhodli, že chceme toto plemeno, najmä manžel ho veľmi chcel, no ale som mala obavy, že predsa sú tu veľmi tvrdé podmienky, vysokohorské, takže sa nám to neujme, ale chvála Bohu, ujali sa a držia sa aj poteraz a darí sa im, čo som veľmi rada. Takže zvládajú tie kopce aj tie kravičky. Z prvých 10 kráv má pani Lašáková už vyše 50 kusové stádo, ktoré vylepšujú kvalitným genetickým materiálom. Momentálne sme doviezli z Českej republiky plemenného býka, ktorý bol na výstave v Brne ocenený prvým miestom, takže patrí medzi také špičkové zviera. Dúfajme, že sa mu tu bude dariť u nás a že budeme mať od neho aj nejaké potomstvo, na čo sa už veľmi teším. Výraznou posilou do chovateľskej činnosti Márie Lašákovej bol príchod nevesty, na ktorú skúsená gazdiná nedá dopustiť. No samozrejme, že ja som bola veľmi šťastná, že vôbec prišla z mesta na dedinu, do tej našej krásnej Kokavy nad Rimavicou, z takého mesta, ako je Poprad, predsa len tam mala široké možnosti, robila na klinike veterinárnej, no a odišla k nám na dedinu a našla si zamestnanie pri manželovi v Poltári. No a popri tom sme sa rozhodli, že im odčleníme nejaký dobytok a kúpili si nejaké kravičky od nás a založili si tiež farmu. No a som veľmi rada, že sa to uchytilo, že mali záujem hospodáriť, lebo my už máme predsa svoj vek. Sme dôchodci obidvaja s manželom a sme aj uvažovali, čo s tým ďalej. Ja by som na silu nechcela, aby syn hospodáril, keď ho to nebaví, ale sa rozhodli, že chcú hospodáriť, tak som šťastná, že sa tak rozhodli, že tá naša 30-ročná práca nevyjde na zmar, že máme pokračovateľov. Takže žiadne telenovelové hašterenie sa svokry a nevesty, ale spolupráca doma i na gazdovstve. No, v žiadnom prípade nie. My sme obidve také mierumilovné povahy a zatiaľ sme nemali žiaden konflikt za tie roky.
nám len pomáhajú naozaj, že keď treba, či ráno o 2:30 v noci je telenie, predsa je veterinárna doktorka, má skúsenosti, takže sú ochotní kedykoľvek aj v nočných hodinách prísť nám pomôcť, keď treba. Ja môžem byť len vďačná a som veľmi šťastná, že vôbec sa dala na to a že to tak funguje, ako to funguje. Verím, že nám to vydrží a my im budeme sa snažiť pomáhať, kým sa bude dať. Mať doma veterinára je rozhodne neoceniteľná devíza pre každého chovateľa. Pre sympatickú Popradčanku to však bola životná zmena, za akou vôbec nerátala. Nie, to mi ani vlastne nenapadlo. Keď som spoznala manžela, tak som vôbec nevedela, čomu sa chce v budúcnosti venovať. No už potom, keď som sa prisťahovala sem a zistila som, že jeho rodičia majú hospodárstvo, tak som im z začiatku pomáhala. Ako veterinárka som sa snažila. No a potom neskôr manžel prišiel s tým nápadom, že budeme aj my hospodáriť spolu. Zo začiatku som vôbec nevedela, do čoho ideme, alebo nemala som veľmi o tom predstavu, keďže som mestský človek. Ale keď prišiel s tým návrhom, tak sa mi to zdalo ako dobrá myšlienka, tak som s tým súhlasila. Zatiaľ toto rozhodnutie mladá gazdiná neľutuje, hoci roboty má vyše hlavy. Celý rok je dosť práce. Začíname v zime telením, potom prejdeme do leta príprava krmovín a na jeseň sa zase pripravujeme potom na zimnú sezónu. Delia sa nám zhruba od toho januára. Na tom všetkom pracujeme 5, ja s manželom a svokrovci a potom máme ešte jedného zamestnanca, za ktorého som ináč veľmi vďačná, pretože je veľmi šikovný a veľa vecí, ktoré sa nám podarilo zdokonaliť, tak máme aj vďaka nemu. No a vďaka systematickej a odbornej práci bývalej ambulantnej veterinárky zase kvalitný materiál v stáde. Od malička sledujeme tie teliatka, ako sa im darí, ako priberajú. Raz za čas robíme váženie. Pri tom vážení sledujeme aj povahu toho zvieraťa. Takže ak je nejaký kus, nejaké teliatko povahovo nie je nám veľmi vyhovujúce, že vieme, že z neho budúci plemenný materiál nebude, tak ho hneď vyraďujeme a s tými ostatnými zvieratami potom ďalej pracujeme. Do toho zhruba 1 roku, kedy oddeľujeme byky od jalovíc a jalovice nám buď zostávajú na ďalší chov, alebo sa potom tiež predávajú, až má niekto záujem do ďalšieho chovu. No a plemenné byky, samozrejme nechávame si len tie, ktoré majú tie najlepšie vlastnosti z tých všetkých teliat, ktoré sa nám narodili. Musia byť k ruke, nesmú byť agresívne, tiež dôležité, aké mali prírastky, aká je konštrukčná stavba tela, či vyhovujú všetkým parametrom. No a potom až prejdú hodnotením, tak potom sa ponúkajú na predaj. Pri týchto slovách sa ani nemožno diviť, že Lašákovci dosiahli také chovateľské výsledky, že sa im ušlo 1. a 3. miesto na tohtoročnej súťaži NAJ v kategórii dojčiacich kráv. Predsa ale jedna otázka na telo pre spoluorganizátora tejto súťaže. Nepridali ste nejaké bodíky chovateľkám z Kokavy za to, že je toto miesto rodiskom Jána Hubu? Tie údaje, ktoré používame vo výpočtoch, sú objektívne, sú z kontroly užitkovosti a preto mňa veľmi teší, že objektívne údaje, o ktorých nie je pochýb, práve ukázali, že v lani najlepšie stáda boli práve v Chotári, kde som vyrastal, kde poznám, dá sa povedať, skoro v lese každý strom a dokonca aj túto maštal poznám zo svojho detstva. Ako som slúbil na začiatku, teraz prinášame ukážku využitia umelej inteligencie v poľnohospodárstve. Využitie nových technológií vrátane dronov prináša na jednej strane zvýšenie úrod a na druhej strane zníženie množstva použitých ochranných prostriedkov a hnojív. Systém, o ktorom chceme dnes hovoriť, pomáha farmárom sledovať ich porasty pomocou tzv. Spektrálnej analýzy. Používa satelitné snímky a ďalšie informácie. Pri štandardných dronových aplikáciách musí prísť agronóm na pole a ak zistí, že niečo nie je v poriadku, zosnímkuje miesto snímkovacím dronom
a následne aplikuje potrebnú látku. V našom prípade je to trošku inak. V našom prípade my ten porast sledujeme satelitom. Keď zistíme satelitom, že sa niečo deje, čo je mimo medzia normálnosti, momentálne stiahneme mapu, pozrieme sa do toho hĺbšie, dokážeme tieto údaje stiahnuť z systému, aplikovať ich alebo preniesť ich do aplikačného dronu alebo do mechanizácie a tým pádom šetríme množstvo času. Skúsme konkrétny príklad postupu od počítača na pole. Tento náš systém crop monitoring je vlastne aj monitoring, satelitný monitoring polí alebo porastov poľnohospodárskych. A on tým, že má obrovské množstvo zberných dát z minulosti až 6 rokov dozadu, rôznych porastov, to je jedno ktorých, tak my vieme vlastne predikovať počasie dopredu a jednou z takých zaujímavostí je evapotranspirácia. Napríklad v týchto dátach vidíme, že dnes 27. júla vidíme, že síce zrážky boli malé, 1,7 mm, ale odparí sa nám 4,1 mm. Znamená to, keď si to prezriem dopredu 2 týždne, tak stále nám budú chýbať zrážky. Výsledok z toho je, že rastliny nebudú mať dostatok vlahy na to, aby prijímali živiny. Preto musíme živiny dodať foliárne, čiže listami. Preto následne na to vlastne máme dronové aplikácie. Vieme si to potvrdiť tak, že chýba vlaha v pôde, že si pozrieme cez indexový systém v tomto systéme, ktorý má 7 rastových alebo odrazových indexov zo satelitných snímok. A my si hlavne pozrieme systém, pretože nás pri kukurici zaujíma príjem dusíka, tak si pozrieme index ENTRE, ktorý je vlastne identifikátorom fotosyntetickej aktivity a v tomto prípade v T2 až T3 fáze vývoja rastu danej plodiny. A keď si rozklikneme tento porast, tak vidíme, že v niektorých miestach už dochádza k nedostatku dusíka, pretože nepríjma, lebo tá vegetácia už stráca na svojej aktivite, ona by mala byť tak skôr dozelená, ale toto stráca. Takže my vieme, že to tak chýba. Z tohto si ja viem vyťahnuť vlastne vegetačnú mapu a na základe vegetačnej mapy viem presne, v ktorej časti daného porastu mi chýba ten dusík v poraste a viem si ten porast tým pádom vyrovnať, pretože tieto údaje dokážeme hrať do drona alebo do mechanizácie a tým pádom šetrím náklady. Od 25 až do 30 % s týmto systémom viem ušetriť všetkých nákladov od chémie cez manipulačné náklady, naftu a tak ďalej, osiv a tak ďalej. V tomto ten systém je výnimočný. Teraz sa nachádzame vo Veľkom Blahove, v okrese Dunajská Streda. My ako firma robíme na 700 hektárov, robíme rastlinnú výrobu, pestujeme jačmeň, pšenicu, kukuricu a repku. Ja osobne si myslím, že táto technológia v takomto stave porastu už je ekonomicky a ekologicky výhodnejšia, ako sú metódy tie tradičnejšie. Na kukuričné polia farmári pomocou dronov aplikujú dusík. V tejto forme vydrží v poraste 5 až 8 týždňov. Na základe vytvorenia vegetačnej mapy alebo mapy, kde v ktorej časti ten porast potrebuje pomôcť, tak na základe toho vlastne ten dron funguje. On nie všade musí rovnako aplikovať rovnaké množstvo látky, môže si to rozdeliť parciálne, kde potrebuje a preto ten porast sa vlastne dostáva do fázy vyrovnanej. Nie sú tie porasty homogénne, tak to poviem. A preto vlastne my mu dokážeme priemerne pomôcť o mnoho vyššie. Navyše, my máme informácie o danom poraste, respektíve farmár si vie sám zadávať do toho porastu, môže, ale nemusí, o zložení pôdy. Čím viac informácií v systéme je, tým presnejší je výsledok. Na základe korelácií medzi jednotlivými spektrálnymi snímkami my vieme vlastne určiť, čo v danom poraste sa môže stať alebo diať
Niektoré spektrálne snímky nám vlastne určujú, že či daný porast je alebo nie je v strese, či to už abiotickom alebo biotickom, čo je nesmierne dôležité v terajšej dobe, čiže vieme predikovať aj údaje také, že či tam je škodca alebo nie je, taktiež či tam dochádza ku nejakému poškodeniu porastu, napríklad aj zverov, či dochádza k poškodeniu porastov v dôsledku nedostatočnej výživy, prípadne prívalových veľkých dažďov. Zase máme indexy, ktoré nám predikujú počasie, čiže vieme tieto veci vlastne monitorovať. Taktiež aj po aplikácii látok rôzneho typu, od prípravkov na ochranu rastlín až po v podstate hnojivá, tak vieme pozorovať, ako sa ten daný porast správa. Sledovanie plodín pomocou tohto systému by malo významne znížiť prevádzkové náklady a zvýšiť produkciu a teda aj zisky. Pred týždňom sme začali hovoriť o tlaku na znižovanie obsahu medi v prípravkoch na ochranu vinohradov. Ide o zložitú, ale na druhej strane aj veľmi dôležitú tému pre našich vinohradníkov a tak sa ku nej dnes vraciame opäť. Pred týždňom sme hovorili o medi v prípravkoch, ktoré pomáhajú vinohradníkom ochrániť úrodu pred chorobami. Bez nej je veľmi ťažké udržať zdravé porasty, ale aj ekonomiku pestovania. Na druhej strane je ale veľký tlak na obmedzenie jej využívania preto, aby sme nezaťažovali prírodu. Platí vykonávacie nariadenie Komisie Európskej únie, ktoré obmedzuje používanie prípravkov na ochranu rastlín s obsahom zlúčenín medi na maximálnu aplikačnú dávku 28 kg medi na hektár v období 7 rokov. Teda v niektorom roku môžu pestovatelia použiť aj viac ako 4 kg na hektár, pravdaže ak to nie je zakázané na etikete prípravku. Na úrovni Európskej únie sa diskutuje o tom, či by mala meď aj po roku 2025 zostať v zozname kandidátov na substitúciu, teda nahradenie inou účinnou látkou. Vinohradníci sa snažia znížiť reálne zaťaženie životného prostredia aj modernejšou technikou. Pri novšom type postrekovača sú pri aplikácii pesticídov proti sebe postavené dve platne. Postreková kvapalina steká dole, kde sú nádoby, ktoré naspäť vracajú túto nevyužitú postrekovú látku naspäť do nádrže a tým pádom sa obnovuje alebo recykluje a ešte raz sa dostane na list. Môže to priniesť úsporu až 30% postrekovej látky. Naši vinohradníci čelia konkurencii z celého sveta. Musia dosahovať dobré výnosy, preto potrebujú aj účinné pesticídy. Škody na úrode nespôsobujú len choroby, ale i lesná zver. Preto je nevyhnutné chrániť vinohrady aj za cenu drahej výstavby a údržby oplotenia. Súčasne platí, že dovozu lacných vín môžu naši producenti čeliť len vyššou kvalitou, pretože v cene ho neporazia. Bohužiaľ, slovenský občan nie je verný slovenským produktom. Bohužiaľ, cena je u neho dominantná. Z určitej strany to chápem, ale na druhú stranu potom, keď to postavíme len na tomto princípe cena, tak poľnohospodárska a živočíšna výroba na Slovensku do nejakého času skončí. Divákom sa podarilo podľa našich návodov vypestovať krásnu veľkú morušu zo semienok. Je už ale veľmi veľká, je v skleníku a chceli by od nás, aby sme im poradili, ako postupovať pri presádzaní a či ju zaštepiť, keďže je zo semienka. Čo im poradíš? V prvom rade sa veľmi teším, že naše rady padli na úrodnú pôdu a dopestovali semenáčiky, lebo to je už umenie záhradnícke. A čo treba povedať, že všetky semenáčiky ovocných stromov sú hybridy, poznáme vlastnosti matky, nepoznáme vlastnosti otca a to znamená, že to ovocie nebude pravdepodobne požadovanej kvality a najmä pri moruši sa stáva, že väčšina semenáčikov sú rastliny samčie
To znamená, neprinášajú úrodu, neprinášajú žiadnu úrodu, len prudko rastú, mohutne, ale nemajú úrodu. A preto všetky semenáčiky moruší musia byť zavrúblované ideálne. Dajú sa aj očkovať, ale optimálnejšie je vrúblovanie jarné. Takže vrúblujeme ich rovnako ako jabloň, hrušku v termíne marec-apríl, trošičku neskoršie ako jablone, až po jabloňach, až keď je trošku teplejšie. A klasickým spôsobom, spojkovaním alebo tzv. Kopuláciou potrebujeme mať vrúble z kvalitnej moruše a vrúblujeme moruše aj čiernoplodé, aj bieloplodé, lebo semenáče, ktoré sa im podarilo dopestovať, sú Morus alba, teda moruša biela, a to je vhodný podpník pre znova Morus alba a tá môže byť, ako sme si už viackrát spomínali, buď čierna forma, čiernoplodá, alebo bieloplodá, alebo niečo medzi, taká rúžová. Čo by si poradil našim divákom? Treba najprv zavrúbľovať v skleníku alebo najprv presadiť na stanovište a potom zavrúbľovať? Ten priestor v skleníku je vzácny, skôr pre zeleninu, takže ja by som odporúčal, keď príde jeseň, opadnú listy, najmä v tom novembri už je chladno, lebo morušové listy dlho držia, to znamená, že počkáme do opadu, presadíme, necháme celý jeden rok 2024 zakoreniť rastlinu a jar 2025 takúto silnú zakorenenú rastlinu po celom roku môžeme zavrúblovať. Už bude dostatočne veľká, takže pravdepodobne ho budeme vrúblovať až vo vyššej výške. A bude to veľmi silno rastúca rastlina, lebo bude mať mohutný koreňový systém. Ty si pripravil rastlinku na ilustráciu, na ktorej môžeme ukázať listy semenáčika aj listy vrúbľovaných ušľachtilých odrôd. Vieme ich ľahko rozlíšiť. Tu vidíme podrastajúci podpník. Ako si môžeš všimnúť, aj všetci si môžete všimnúť, je tu tzv. Heterofília, teda rôzne listy, a tie morušové semenáče mávajú zo začiatku v mladosti vždy listy, ktoré majú ako keby taký vykrojený kúsok, vidíme také vystrihnuté, buď na jednej strane, alebo na obidvoch stranách. A tie navrúblované odrody, alebo tie variety, ktoré majú chutné plody a sú teda požadované pre nás, ktorí máme radi moruše, tak tie majú listy, ktoré sú častokrát veľmi veľké a sú celistvo okrajové. To znamená, nevidíme na nich nič vystrihnuté. Áno, majú pilkovitý okraj, pekne taký jemne zvlnený, pilkovitý, ale vidíme, že nie sú vystrihnuté. A to práve tie semenáče mávajú prvé roky života, ale aj potom niekedy v dospelosti alebo v tom mladej dospelosti, v tej mladosti, mávajú tú heterofíliu, to znamená dva druhy listov, a ktoré mnohé z nich majú práve ako keby vykusnuté a neprinášajú kvalitné potomstvo. Dávajte si pozor, keď aj moruše nakupujete, tak aby to boli určite moruše, ktoré sú zaštepené. Nesmú to byť semenáče, lebo to je taký ako veľký podvod. Mnohí ľudia zistia až po 10 rokoch, že im neplodia a zistia, že vlastne neboli zaštepené. Ale samozrejme existujú aj moruše pravokorenné, to znamená, ktoré neboli štepené, ale tie na trhu vieme zriedka kedy nájsť. Skôr sa snažia podaktori oklamať tými morušovými semenáčikmi, ktoré úrodu neprinášajú. Takže vrúblujeme podobne ako jabloň kvalitnými odrodami. Sme na poli za dedinou Nové Sady. Už o týždeň Nové Sady ožijú veľmi zaujímavým podujatím. Čo to bude? 9. septembra o 9. hodine v obci Nové Sady organizujeme súťaž v orbe domácich a fabrických malotraktorov. Tento ročník sme obohatili aj sprievodnou súťažou v zručnosti traktoristov. Naše podujatie je sprevádzané bohatým kultúrnym programom pre deti aj pre dospelých. Samozrejme je to spojené s občerstvením a tento ročník bude zaujímavý aj tým, že sa organizujú výhľadkové lety vrtuľníkom nad našou obcou. Mládežníci si budú môcť vyskúšať aj hasenie, áno? V spolupráci s dobrovoľným hasičským zborom Malé Zálužie organizujeme súťaž pre deti v hasení ohňa. Ak sa prídete pozrieť na podujatie, môžete vidieť aj tím farmárskej revy na čele so Zuzanou Ševčíkovou, ktorá sa netradične predstaví v úlohe traktoristky.
No a ešte odmena pre jedného z našich divákov. Dnes mu posielame darčeky s logom Farmárskej revue, odbornú literatúru a ročné predplatné novín pre roľníkov. O týždeň sa uvidíme buď pri obrazovkách, alebo na súťaži Novosadská brázda v Nových Sadoch. dovidenia. Dovidenia.